OK, cukríková rúžová, dokážeš zakryť fakt, že mám nohy po otcovi? 2 stupne, Sheldon. Chcem na termostate pridať 2 stupne. Rád by som podotkol, že 2 stupne sú rozdiel medzi vodou a parou. Áno, keby sme žili v čajníku. To je teplota, ktorú si odsúhlasil v zmluve o spolubývaní. Zničím tú blbú zmluvu. Nie, ty ju neničíš. Zmluva ničí teba. Vieš čo? Choď do pekla a nastav im tam termostat. Nemusím ísť do pekla. Pri 22,5 stupňoch. Tam už som. Kto je tam? Leonard. Vydrž. Môžem spať u teba na gauči. Môžeš to skúsiť, ale susedia oproti sú veľmi hluční. Počula si to? Očividne chcel jeden z nich nastaviť termostat a ten druhý sa z toho skoro zbláznil. Takže súhlasíš, že je šibnutý. Nie tak ako ten, čo sa s ním rozhodol bývať. Ver tomu, že keď som ho stretol, bol horší. Tomu teda neverím. Si taká naivná. Presne ako ja pred 7 rokmi.